Pozri sa, ako píli. Ten spí jak poleno. Idem ho zobudiť. Pán Danko, vstávajte. Veď ste si priklepli, bude 8 týždňov dovolenka, ste si schválili, dospíte si. Haló. Nič. Hanka, otvor okná. Veď on ti má normálne spánkové apnoe. Čo si? Tu ja si zlízdu. Pán kapitán, no, ja vám to hovorím ako človeku, stávajte. Ja viem, že je ťažké stláčať gombíky, no, to je taká pasáž na tej ruke, ale isto staňte mi, prosím. Čo s ním ideme robiť? Ja tu chodím celý rok, skoro za minimálku robím, nadrem sa a vy tu takto, no. Stávať. Skúsim ho metlou trošku poštekliť po podnos, no. No stávať. Nič, počúvaj ma, žije ten. Hanka, ja budem zaspívať ustávanku. Spí, Andrejko, spí, že občan varí slíže, sírové, lekvárové a preferencie predmakové. Hajaj, bubaj, náš drahý pán, v sále ste ostali už celkom sám. Pílite tu ako v lese píla, asi vás tá konsolidácia dorazila. Spí, Andrejko, spí, že kamenického džem už občan líže. V Moskve ti kúpi Robko matriošku, nech máš na srdci radosť trošku. Halo? No nie, spí. Ja už musím ísť robiť.